Milé dámy, vítajte pri tomto videu, v ktorom si ukážeme celý proces od nákupu cez založenie zákazníka, predajnú objednávku a na konci sa pozrieme na financie, ako nám tento náš biznis dobre ide. Takže prvý krok je nahrať si nákupnú faktúru. Hej. Nákupné faktúry od Mary Kay vyzerajú nejako takto. A z týchto faktúr je naozaj niekedy veľmi ťažké určiť niektoré položky. Čiže keď si napríklad zoberiem hydrogelové vankúšiky pod očí, nevieme z tohoto povedať, aká je katalógová cena. Hej. Vieme to relatívne jednoducho vypočítať, ale toto je asi jediná vec, ktorú vieme jednoducho vypočítať. Hej. Keď by sme si zobrali, že 47,15 krát 1,23, čo je DPH, tak by nám to vyšlo 58 eur, čo je správna cena. Keď by som sa vás ale opýtal, že aká je katalógová cena napríklad tohoto parfémového sprchového gelu, asi málo z vás by mi vedelo odpovedať. A ak by som zadal ešte ťažšiu otázku, napríklad, že v tomto balíčku s akou zľavou sme to kúpili, jasné, balíček má zľavu 45%, ale pravdepodobne ten balíček je výhodnejší, ako keď kúpite každý z tých produktov samostatne, tak to by už bolo na také malé matematické okienko. Takže pozrime sa na to, ako si s tým poradí systém Beauty CRM. Ja sa prepnem do nákupných faktúr, vytvorím si novú faktúru, vyberiem si súbor, toto je tá faktúra, o ktorej sme rozprávali, kliknem nahrať súbor, chvíľku si počkám, to načítanie tej nákupnej faktúry trvá v závislosti od rôznych faktorov. Jedna vec je, aká je tá faktúra veľká, koľko obsahuje riadkov. Druhá vec je, či systém tie položky pozná, alebo ich musí nájsť v ceníku. Takže o toto ide celkom dobre, takže asi systém všetky tie položky pozná. Dobre, faktúrku máme v systéme. Vidíme, že tá faktúra, dátum objednávky je z marca, dátum vydania faktúry ten istý deň, počet riadkov, celkový obnos tej faktúry a celkom po zľave. Hej, keď si tú faktúru kliknem si na ňu, otvorím si ju, tak vidím tu všetky tieto položky. No a tu už mám odpovede na tie moje otázky, ktoré som mal, čiže skontrolujeme si najprv to, čo vieme, vankúšiky pod oči 58 eur, dobre. No a tu vidíme, že tie sprchový gel a telové mlieko sme dostali v 53% zľave. Hej. Môžeme si zároveň aj skontrolovať celkové tie údaje na faktúre, takže keď sa prepnem, tak áno, za tú faktúru sme zaplatili 604,73, sedí. Celkovo sme nakúpili produktov, to je katalógová cena produktov v tejto faktúre 1088,60, áno, to tiež sedí. No a tým, že sme tú faktúru nahrali, tak automaticky sa nám tie položky aj pridali na sklad, hej, a aj medzi produkty. Čiže keď sa pozriem najprv na produkty, tak vidím, že mám tu všetky tieto produkty, mám tu aj ten balíček, tak mám tu napríklad aj ten balíček kolekcia na telo, nevidím to tu, takže si to tu vyhľadám, kolekcia na telo tu je. Hej, načíta sa mi to a vidím, že naozaj sú tam tie dva produkty, ktoré som očakával, že tam budú. V sklade, keď sa prepnem na sklad, tak už tu vidím množstva, hej, a katalógové ceny v zľave, vidíte, že tie zľavy sú niekedy obrovské, keď tu kúpite, aj máte vy ako nezávislá kozmetická poradkyňa nejaké zľavy, ale keď sa to kúpi ešte v balíčku, tak to sú úplne iné ceny. Hej. Tuto vidíme, že toto je nákupná cena, to znamená, že za koľko my sme ten jeden kus nakúpili. Hej. Katalógová cena 49, my sme to nakúpili za 16,66 jeden, takže sme urobili veľmi dobrý nákup. Dobre, teraz to máme celé na sklade, takže skúsme si založiť zákazníka a niečo predať. Vytvorím si nového zákazníka, Katka Kováčová a povedzme, že sa sťažuje na to, že má suchú
suchá pleť. Vy si tu určite dáte nejaké zmysluplnejšie poznámky, niečo, čo o tom zákazníkovi viete, niečo, čo ste mu v minulosti dali, niečo, čo očakávate od neho, nejakú spätnú väzbu na nejaké produkty, ktoré si od vás kúpil a podobne. Uložím si ho. Mám Katku Kovačovú so suchou pleťou. Skúsme jej teda niečo predať. Takže idem do predajných objednávok, vytvorím si novú objednávku. Vidím, že je tu chyba, zákazník je povinný, zvolte zo zoznamu, zvolíme zo zoznamu, máme iba jedného. Fajn, pridáme nový riadok. No a teraz sa pozrieme, čo máme na suchú pleť. Suchá. A máme dve veci, takže si dáme antioxidačný hydratačný krém a čistiaci krém. Toto je to, čo od nás požadovala, takže to si sem dáme. Keď zmením množstvo, automaticky mi tu naskakujú celkom a celkom po zľave. Aby som videl, že celkom po zľave je nejaká iná suma ako celkom, tak na ten drahší produkt dáme 10% zľavu. Vidím, že sa mi to automaticky prepočítalo. No a túto objednávku si môžem uložiť. Takže si ju uložím. Vidím tu detaily. Sklad sa mi zatiaľ nezmenil, pretože ešte som to nevydal ako keby zo skladu. Hej? Čiže keď si dám na suchá, tak máme 3 a 3 z obidvoch tých vecí, ktoré sme jej predali. Ideme naspäť do tých objednávok. No a teraz mám tú objednávku zadanú, alebo teda zapísanú. Výhoda toho systému je, že môžem to urobiť rovno pri zákazničke, nemusím si to písať na papieri. Všetko si tu pozadávam, uložím. Teraz prídem do toho svojho skladu, či už ho mám doma, alebo kdekoľvek v garáži. Pripravím si veci. Kliknem na dodaná. Ste si istí, že chcete zmeniť stav na dodaná. Po uložení sa zmení stav skladu. Hej? Čiže dám, že áno. Pokiaľ to neuložím, teraz vrátim sa, nič sa nestane. Pokiaľ dám uložiť, tak už tieto veci budú odobraté zo skladu. Pamätáme si, že boli 3 a 3, takže keď to teraz uložím, tak už by to malo byť odobraté zo skladu. Čiže poďme sa pozrieť, či sa to naozaj stalo. Ja si samozrejme nepamätám, čo to bolo, ale viem, že to bolo na suchú pleť a boli 3 a 3. Vidíme, že sú tu 2 a 2. Hej. Zároveň uvidíme pri tej objednávke, keď sme ju už dodali, tak nám systém automaticky vypočíta aj zisk. My máme nákupnú cenu, keď sme jej predali 1 a 1, tak to je 26 eur aj 36 centov, čiže povedzme, že 26 približne a hodnota objednávky je 73,30. 73,30 minus 26, čo bol náš nákup, to je zhruba 47, čiže vidíme tu ten zisk. Hej. Teraz prichádza tá zaujímavá časť. Môžeme ešte samozrejme sa ísť pozrieť do tých financií, ako sme na tom. Máme tu nejaký mini zisk, ale aby sme to lepšie videli, tak si odfiltrujeme nákupy. Hej, a vidíme, že celkový predaj 73,30, to sedí, a celkový zisk 46,94. Vidíme tu dole, že v týchto číslach alebo v týchto grafoch je započítaná iba jedna objednávka, a to je od našej Katky. Môžeme si to aj odtiaľto sa tam prekliknúť. Dodáme jej to, ona nám to zaplatí. Predtým si samozrejme ešte môžeme vytlačiť detail objednávky, ktorý bude vyzerať takto. Hej. Keď sa vrátim, môžem si to kliknúť, že je zaplatená, opäť to uložím. A keď ma to vráti naspäť do financií, tak vidím, že tá objednávka už je zaplatená. Hej. Takže toto je tá základná práca so systémom. Ak by ste mali nejaké doplňujúce otázky alebo vám niečo nebolo jasné, kľudne to napíšte ako komentár k tomuto videu na našu facebookovú stránku alebo mi pošlite e-mail a ja skúsim tie nejasnosti adresovať v ďalších videách. Ďakujem za váš čas a vidíme sa v niektorom z nasledujúcich videí.